Prečo, keď riešiš veľký životný problém, sa uchyluješ k rade jedného človeka, ale pokiaľ by si mal vybrať medzi radou jedného človeka a skúsenosťou 15 000 ľudí, tak by si vybral tých 15 000 ľudí. Predstav si človeka, ktorý vyhral v lotérii. Takýto človek ti poradí, poď, tvoja budúcnosť je v lotérii, stávkuj, pozri sa na mňa, ako som dopadol. Pokiaľ vnímaš príbeh iba jedného človeka, tak nevidíš všetky tie neúspechy, ktoré často prevažujú. História je plná ľudí ako Steve Jobs alebo Scully, ktorí boli úspešní v nejakej situácii a neúspešní v inej. Preto je dobre spoliehať sa na štúdie, ktoré obsahujú aj tisíce takýchto prípadov, alebo metaštúdie, ktoré to môžu spájať aj do 10 000 alebo 100 000 prípadov, ktoré ti potom zvyšujú pravdepodobnosť úspechu. Ani prípadové štúdie jedného človeka nie sú na zahodenie, keďže často majú v sebe aj motivačný faktor a taktiež v sebe nesú aj proof of concept, lebo dokazujú, že táto cesta je možná, že aj touto cestou sa vieš dostať k cieľu. Ale nebude to tá najpravdepodobnejšia cesta k úspechu. Daj like, zdieľaj a follow pre viac takýchto videí.